A si sa pýtaš, čo také sa stalo tento týždeň? Vážne vyvolalo to, že Dušan Dedeček bude po nehode na zastávke Zochova stíhaný na slobode. Dôležité je povedať, že to neznamená jeho oslobodenie, alebo teda to, že je nevinný. Stále mu za to, čo urobil, hrozí doživotie. Česi si na sociálnych sieťach vymysleli vtip o tom, že prevezmu kontrolu nad ruským Kaliningradom, odteraz teda už Kráľovcom, aby mali prístup k moru. Chceli tým nastaviť zrkadlo tomu, ako absurdne minulý týždeň Rusi k sebe pripojili časti Ukrajiny. Český vtip sa chytil a už naň reagovala aj naša prezidentka alebo česká armáda. No a také ruské médiá ho vzali vážne. V parlamente neprešiel zákaz vešania dúhových vlajok ani len do druhého čítania, naopak čo schválili sú vyššie platy pre zdravotníkov. Ak chceš vedieť ešte viac, sleduj náš nový web.